Medzi perly Spiša a celého Slovenska sa bez pochyby môže zaradiť starobilé mesto Levoča. Rozprestiera sa na miernom návrší pod nádhernými levočskými vrchmi v centre Spiša. Prvé osídlenie priestoru pochádza z neolitickej doby. Už v roku 1271 sa spomína ako centrum provincie spišských Sasov a dostáva právo slobodného kráľovského mesta. Postupne mesto získalo rozsiahle práva, ktoré umožnili prosperitu remeselníkom a najmä obchodníkom. Mesto malo právo skladu tovaru na známej ceste z Krakova na Balkán. A práve o tieto privilégiá Levoča viedla takmer 100-ročnú vojnu proti svojim susedom z Kežmarku. O bohatstve mešťanov slobodného kráľovského mesta v súčasnosti azda najviac svedčia nádherné, obytné, reprezentačné a sakrálne stavby. Levoča v stredoveku dosiahla vysokú úroveň nielen hospodársku, ale aj kultúrnu i spoločenskú. Levočské námestie sa zaraďuje medzi najväčšie stredoveké námestia na Slovensku a je dodnes chránené stredovekými hradbami. Pamätným zostane rok 1474, keď do mesta prišiel uhorský kráľ Matej Korvín. Neskôr v roku 1497 v Levoči rokovali 4 poľskí bratia Jagelovci, z ktorých Ladislav II. Bol uhorským a Žigmund I. poľským kráľom. O takmer 500 ročí neskôr na stretnutie prvých mužov dvoch kráľovstiev symbolicky nadviazal 5. summit 11 prezidentov Strednej Európy. Výhodná poloha na križovatke obchodných ciest medzi Uhorskom a Poľskom postupne začala Levoči prinášať veľké zisky, najmä do mestskej pokladnice. V 15. a 16. storočí nastalo v meste obdobie rozkvetu architektúry, vzdelanosti, umenia a remesiel. Veľké požiare v rokoch 1550 a 1599 výrazne zmenili charakter mesta. A práve požiarom sa môže za svoj nový vzhľad poďakovať Levočská radnica, ktorú v roku 1615 prestavali a rozšírili. Na južnú fasádu boli umiestnené alegorické fresky občianskych cností. Striedmosť, opatrnosť, udatnosť, trpezlivosť a spravodlivosť. V rokoch 1656 až 1661 k radnici pristavili renesančnú zvonicu, na ktorú umiestnili prvé vežové hodiny na území bývalého Uhorska. Nádherné sú aj interiéry radnice, ktorá slúžila na pravidelné zasadania mestskej rady a iné príležitosti. Turisticky obdivovaným objektom je aj stredoveká klietka hanby, slúžiaca na trestanie ľahších deliktov.
Historické jadro mesta v roku 1950 vyhlásili za mestskú pamiatkovú rezerváciu. Charakteristické sú najmä prekrásne renesančné arkádové domy a známa mestská radnica, pôvodne vybudovaná v gotickom štýle. Takmer všetky stavby v historickom jadre vyžarujú neopakovateľnú atmosféru v každom ročnom období. Levoča je charakteristická viacerými historickými stavbami, ktorým dominuje chrám svätého Jakuba s unikátnymi krídlovými gotickými oltármi. Hlavný oltár majstra Pavla z Levoče je dokonalým umeleckým dielom a najvyšším gotickým oltárom na svete. Druhou zaujímavou a historicky hodnotnou stavbou je kostol svätého Ladislava, ktorý v prvej polovici 14. storočia postavila rehoľa minoritov. Pôvodne bol gotický. Neskôr, v 17. storočí, kostol zmenil svoj vzhľad. Okrem pôvodných gotických prvkov pozornosť púta najmä vnútorné barokové zariadenie z roku 1694 až 1697 a gotické nástenné maľby zo 14. a 15. storočia. Vo vedľajšom bývalom kláštore je Rajský dvor s unikátnou krížovou chodbou zo 14. storočia. Levoča bola do roku 1922 sídlom Spišskej župy. Župný dom v klasicistickom štýle postavili v rokoch 1806 až 1826 podľa projektov známeho klasicistického architekta Antona Povolného. Budova patrila k najvýznamnejším spomedzi všetkých župných domov v bývalom Uhorsku a architektonicky je na Slovensku ojedinelým zjavom. V meste je azda najkrajšie v lete a najmä počas Medzinárodného kultúrneho festivalu Dňoch majstra Pavla. Ulice ožijú mnohými jazykmi a mesto sa stáva opäť takým, aké bolo v stredoveku. Na námestí sa každý rok stretnú mnohí remeselníci a umelci, aby svojimi výrobkami i výkonmi pripomenuli tradície typické nielen pre tento región, ale aj širšie územie presahujúce hranice štátu. Mladí umelci z viacerých kútov Európy si aspoň symbolicky pripomenú celosvetovo slávneho majstra Pavla. Medzinárodný plenér umožňuje konfrontovať svoju zručnosť a nadanie. Levoča je vo svete známa aj zjavením sa Panny Márie na Mariánskej hore. Významnou udalosťou mesta je každoročná púť do priestoru zjavenia.
Posvätné miesto slovenského národa navštívil ako pútnik 3. júla 1995 svätý otec Ján Pavol II, ktorý tu takmer pred miliónom ľudí odslúžil slávnostnú svätú omšu. Okrem bohatej histórie, Levoča ponúka aj jedinečný oddych a relax v prostredí podmanivých levočských vrchov. Mesto je nefalšovaným skvostom medzi slovenskými mestami.